Trenčín, Považská Bystrica a Lednica. To sú miesta, na ktoré vás pri sledovaní relácie Vyšší územný celok zavedieme. Najskôr vám priblížime, ako rokovali poslanci Trenčianskeho kraja. V programe zasadnutia rezonovalo stredné školstvo a často sa skloňovalo slovo optimalizácia a trh práce. Najrozsiahlejšiu diskusiu vyvolalo vyradenie Strednej odbornej školy podnikania zo siete škôl. Prezradíme vám, ako a či bol návrh schválený. Ďalej vám ukážeme, ako občianske združenie Parasport 24 radí stredoškolákom zvládnuť handicap. Neobídeme ani historický deň úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja, kde sa konal prvý deň otvorených dverí. Dozviete sa, aký program bol pripravený pre návštevníkov a ktoré dvere boli pre nich otvorené. V závere relácie vystúpime na hrad Lednica. Ďalšími hradmi, ktoré mohli ľudia v rámci podujatia navštíviť, boli Vršatec a Košica. Prajeme vám príjemné sledovanie. Poradí 8. zasadnutie zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja sa uskutočnilo 29. septembra. Okrem poslancov boli v rokovacej sále aj študenti, učitelia, riaditelia aj rodičia. Dôvodom bol jeden z prerokovávaných bodov, ktorý mal rozhodnúť o osude školy, ktorú navštevujú. Tomuto bodu predchádzalo schválenie všeobecne záväzného nariadenia o určení počtu tried prvého ročníka jednotlivých študijných a učebných odborov škôl v územnej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Jeho cieľom je zníženie počtu tried gymnázií, obchodných akadémií a ekonomických odborov a posilnenie technických odborov. Pri spracovaní návrhu sa vychádzalo z počtu deviatakov základných škôl, stratégie odborného vzdelávania, prípravy TSK a požiadaviek trhu práce. Musíme sa zamyslieť nad tým, či tie prostriedky, ktoré v tom školstve sú, budeme vynakladať na to, že budeme vykorovať budovy a budeme učiť v triedách po 5 až 7 žiakov, alebo či naplníme triedy a odbory na tie odbory, ktoré potrebuje naše hospodárstvo. Ja si osobne veľmi cením tú odvahu Trenčianskeho samosprávneho kraja, že dnes prijalo toto rozhodnutie a poprvýkrát v histórii Slovenska po 20 rokoch sa naozaj výkony škôl nastavovali na potreby trhu práce. Ja som veľmi rád, že zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja urobilo naozaj veľký krok k tomu, aby sa optimalizovala sieť stredných škôl. V takom zmysle, že sa budú podporovať len tie školy, ktoré prinášajú ľudí na trh práce a nie na úrady práce. To VZN-ko, ktoré sme dnes schválili, naozaj prináša možnosť, že od budúceho školského roka, čiže máme na to jeden celý školský rok, môžeme prijať na stredných odborných školách, ktoré si naozaj tá prax vyžaduje, takmer 600 žiakov, ktorí môžu ísť na technické odbory. Iba na obyčajnú reprodukciu pracovnej sily potrebujeme zo stredných škôl, zo stredných odborných škôl viac ako 30 000 nových kvalifikovaných zamestnancov kadročne a my dostávame každý rok iba 5 000. Takže to je, Slovensko nie je konkurencieschopné už len v obnove tej pracovnej sily, nie je to ešte v jeho ďalšom rozvoji. Novela zákona o výchove a vzdelávaní sprísňuje požiadavky na priemerný prospech žiakov uchádzajúcich sa o štúdium na gymnáziu a študijných odborov. 2.00 pre gymnázia. Pre odborné školy študijných odborov 2.75. Ja si myslím, že kľudne mohol prijať 2.25. A vtedy by sa vyselektovali práve tie kvalitné školy a zbytok by išiel do toho odborného školstva bývalého učňovského. To, čo tu hovorí dnes pán prezident, to znamená, tie požiadavky by sa jednoducho začali naplňať. Ja viem, že je to nepopulárne a pre mnohých rodičov neprijateľné, ale žiaľ, tie finančné prostriedky a tie verejné zdroje sú len jedno. Určenie počtu tried a optimalizácia siete stredného školstva zo sebou priniesla aj rušenie a presuny škôl. Jednou z nich bola aj Stredná odborná škola podnikania v Trenčíne, ktorá by sa podľa predloženého návrhu mala od nového školského roku vyradiť zo siete škôl. Táto optimalizácia sa týkala dnes hlavne krajského mesta Trenčín, kde za existenciu samosprávnych krajov, čiže to je viac ako 12 rokov, sa neurobila žiadna racionalizácia v tejto sieti a v krajskom meste Trenčín naozaj prebytok týchto ekonomických obchodných odborov. Už v roku 2006 mala ísť táto škola do útlmu. Nemôžem za to, že 8 rokov sa s touto školou nič nerobilo, čo sa týka Trenčianskeho samosprávneho kraja, a že sme museli nejakým spôsobom prísť a vyriešiť to až my po 8 rokoch. Bolo to o to bolestivejšie, že tých 8 rokov sa naozaj nič so stredným školskom krajskom meste Trenčín nerobilo.
Nám je teraz veľmi nejasné, prečo Trenčiansky samosprávny kraj vlastne používa rok 2006 ako rok, kedy mala sa táto škola o to mať. Práve že naopak bola podporovaná a rozvíjela sa ako moderný typ strednej odbornej školy a máme také odbory, ktoré sú nedostatkové na trhu práce. Po rozsiahlej diskusii, v ktorej svoje argumenty predložili riaditelia dotknutých škôl aj zástupcovia zamestnávateľov, poslanci návrh schválili. Vedenie školy a nespokojní študenti sa plánujú obrátiť na ministerstvo školstva. V prípade, že ministerstvo vyradí školu zo siete, budú mať študenti možnosť doštudovať nimi zvolené odbory na druhej škole. V minulosti učili sme 1400 žiakov, takže sme na nápor študentov naučení a teraz vlastne pri terajšom počte 850 žiakov a keď nám má pristúpiť 330 žiakov, určite situáciu zvládneme. Do budovy, kde Stredná odborná škola podnikania pôsobila, sa presťahuje Stredná zdravotnícka škola, ktorá sídli v prenajatých priestoroch. Škola sa neustále rozvíja, je na popredných miestach medzi strednými zdravotníckymi školami na Slovensku, takže aj sa tešíme, ale veríme vlastne Trenčianskému samosprávnemu kraju, že urobí všetko preto, aby to náročné sťahovanie prebehlo čo najlepšie. My budeme musieť zaplatiť ten prenájom do konca augusta a tá malá čiastka, čo v podstate nám zostáva, skôr by bola len ozaj na presťahovanie možno, že nejakého nábytku, ale na zriadenie tých požadovaných nových laboratórií, ktoré potrebujeme, máme prísľub od samotného pána predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja, čiže od nich vlastne rátame s finančnými prostriedkami, my ich nemáme. Po vyriešení a zoptimalizovaní siete škôl v meste Trenčín nasledovali aj okresy Ilava a Bánovce nad Bebravou. Úprava siete škôl ešte nekončí a kraj plánuje v blízkom období ďalšie školy rušiť, spájať a sťahovať, aby sa peniaze určené pre stredné školstvo investovali čo najefektívnejšie. My sme to chceli vyriešiť čo najrýchlejšie priebehu možno budúceho roka, pretože potom už naozaj sa chceme venovať rozvoju tých škôl, ktoré ostanú. Chceme podporovať odborné vzdelávanie, odborné školstvo, vytvárať centra odborného vzdelávania a prípravy. Chceme podpisovať ďalšie memoranda o spolupráci medzi našimi školami a samozrejme podnikateľskými subjektami, ktorí tu v Trenčianskom kraji pôsobia. V ďalších bodoch okrem vyhodnotenia plnenia príjmov a čerpania výdavkov poslanci volili hlavného kontrolóra. Žiadosti doručili štyria kandidáti, z ktorých bol opätovne zvolený Richard Horvát. ...3200 študentov z Trenčianskeho kraja zmenilo svoj pohľad na handicap. Sériu prednášok, ktoré im v tom pomohli, pripravilo občianske združenie Parasport 24, klub handicapovaných športovcov Slovenska v spolupráci s Trenčianskym samosprávnym krajom. Ako prvý sa prednášok zúčastnili študenti v Považskej Bystrici. S prednáškami pre stredné školy sme začali v marci. A začali sme ich preto, lebo po našich akciách sme si uvedomili, že ľudia nevedia, ako majú vnímať handicap. Nevedia, ako sa majú dívať na tých ľudí s handicapom. Nevedia o tom, že treba sa na nich dívať minimálne, treba ich brať ako za sebe rovných. A nevedia, ako sa k ním správať, takže my sa snažíme tu pomocou takéhoto programu vtipu im to tak prezentovať. Podporovať empatické správanie voči ľuďom, ktorí majú nejaký handicap alebo zdravotný problém, je veľmi dôležité. Nikto nevie, čo nás v živote čaká, s čím sa stretne. Jednoducho treba sa zaradiť do života, žiť život ďalej a práve toto podujatie sa snaží ukázať mladým ľuďom s vtipom, s humorom, skutočne to, aký handicap môže byť a je. Že netreba zúfať, že netreba plakať, ale treba žiť ďalej. Projekt podporili známe osobnosti a predstavila sa im aj maliarka, ktorá študentom priblížila život a uhol pohľadu na život handicapovaných. Vítam túto možnosť v podstate spoznať tú interakciu medzi publikom, ktoré tu máme a nami, ktorí sa snažíme v podstate povedať týmto našim stredoškolákom, že handicap tu je, ľudia s handicapom tu sú a treba ich vnímať tak, aby sa medzi nás mohli zaradiť, respektíve aby sme ich nevyčlenili, pretože to, že niekto ostal na invalidnom vozíku, ešte neznamená, že nemôže s nami ísť na plaváreň, do kina, do sauny, do lesa. Ja práve tým, že som sa takto narodila, netuším, aké to je mať ruky, aké to je byť úplne zdravý, lebo podľa mňa ja som zdravá, úplne v pohode a dá sa s tým žiť.
Je ale veľmi dôležité, aby tí ľudia nás vnímali takisto ako my, že áno, je tu nejaké znamenko krásy, niečo mi chýba, ale život nie je o tom. Lebo nič nie je dokonalé, ani nikto nie je dokonalý. Tak by sme sa možno nemali ako na nedokonalosť na to pozerať. Prvorade je psychika, aby bol ten, kto má handicap v pohode a potom vie dávať silu hlavne nám zdravým, ktorí handicap nemáme a neuvedomujeme si, že čo je podstatné v živote. Stredoškoláci bývajú pre prednášateľov najtvrdším orieškom a to bol práve dôvod, prečo sa stali cieľovou skupinou organizátorov. Keď začnete rozprávať takýmto stredoškolákom, ktorí majú tie svoje cool problémy a na všetko kašľu, tak sú chvíľu takí rezervovaní, ale väčšinou si ich získame a bola som dojatá. Po minuloročných, alebo teda po jarných prednáškach mi prišlo na Facebook niekoľko nádherných správ od detí, ktoré písali, že viete, keď nám povedali pedagógovia, že ideme na nejakú prednášku, tak sme si povedali, ho, nevadíš, tak vydržím hodinku a pol, predriemem to tam niekde, aspoň sa ulejeme. Ale bolo to niečo, čo citujem, čo ma nesmierne zasiahlo, bola to najlepšia prednáška, na akej sme v živote boli a dali ste mi iný rozmer. A akí boli považsko-bystrickí študenti? Boli trošku tichší. Mali sme už aj také ohlasy, kde boli viac sa zapájali a tie emócie boli trošku silnejšie. Študenti boli zlatí, škoda, že sme mali technické trošku medzery, trošku boli pauzy v tom, ale verím tomu, že teraz to vyšperkujeme pre tých druhých študentov tu Považskej. Bavili sa, myslím, že boli skvelí a myslím si, že neodišli len tak s zlými zážitkami. Po Považskej Bystrici sa občianske združenie vybralo meniť náhľad na to, čo je v živote samozrejme a normálne do Trenčína a Prievidze. Čo ukrýva budova Trenčianskeho samosprávneho kraja a ako vyzerajú jej priestory, kancelária aj kongresová sála, kde sa pravidelne schádzajú krajskí poslanci, už nie je pre 1500 návštevníkov hádankou. V stredu 1. októbra sa brány úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja po prvýkrát v histórii otvorili pre verejnosť. Jedinečnú príležitosť využili najmä stredoškoláci, ľudia v zrelom veku a na poslanecké miesta zasadli aj žiaci základných škôl, ktorým na ich zvedavé otázky odpovedal trenčiansky župan. Títo poslanci, takýchto by som poslancov chcel mať, teda na zastupiteľstve. Určite by tie zastupiteľstva netrvali tak dlho a myslím, že aj tá atmosféra by bola oveľa lepšia. Takže vítajte ešte raz na Trenčianskom samosprávnom kraji a cíte sa tu ako doma. Musím povedať, že dnes je historický deň pre Trenčiansky samosprávny kraj, pretože prvýkrát otvoril dvere pre širokú verejnosť, pre seniorov, mladú generáciu, ktorá sa teda môže oboznámiť s prácou krajskej samosprávy, stretnúť sa s poslancami, so županom, môže si pozrieť priestory celého úradu. Takže ja to vnímam veľmi pozitívne a som veľmi rád, že Trenčiansky samosprávny kraj je takto otvorený k verejnosti. Pripravili sme si aj zaujímavé programy, sú tu z Národnej transfúznej stanice, sú z Trenčína, čiže deti chcete, aby vám zobrali krv dneska? Nie asi, že? Nie, dobre, vám nebudú brať krv. Chceme im približiť aj tú kultúru, ktorú tu máme, hrady, zámky, deti. Deti vedia naozaj veľmi veľa, dali mi také veľké plagáty o Trenčianskom samosprávnom kraji, aké sú naše kompetencie a tak ďalej, takže som veľmi rád, že dnes prišli a že budeme môcť deťom, občanom tohto kraja ukázať z toho, čo naozaj Trenčiansky samosprávny kraj robí, že je tu pre ľudí. Jedna z kompetencií kraja je oblasť stredného školstva a preto sa dňa otvorených dverí zúčastnili aj niektoré školy z Trenčína, Dubnice nad Váhom aj Púchova. Je to pre nás čest, že môžeme ukázať šikovnosť našich žiakov a že môžeme sa zúčastniť na tejto akcii v rámci Trenčianskeho samosprávneho kraja. V rámci dňa otvorených dverí chceli sme prezentovať jednak zručnosti našich žiakov a ukázať ich šikovnosť. Pripravili si osviežujúce nápoje, boule, samozrejme všetko nealkoholické a pripravujú aj dvojaké miešané nápoje. Jednak sú farebne veľmi pútavé a sú aj sladučké pre deti veľmi zaujímavé. Cukrári a kuchári si pre návštevníkov pripravili rôzne pochúťky a zahambiť sa nenechali ani kozmetičky, ktoré skrášľovali všetkých, čo mali záujem. Svoje technické znalosti a ich praktické využitie predviedli študenti z Dubnickej školy. Funguje to vlastne tak, že ovládanie infračerveným paprskom, niečo ako ovládanie na televízory. Keď sa brána začne otvárať, tak na konci je koncový spínač, ktorý keď do neho brána narazí, tak vypne elektromotor. Potom je tam nejaký časový interval nastavený, po ktorý je brána otvorená a potom sa začne automaticky zatvárať. Zaujalo ich to, no a hlavne ten PLC systém a aj tá brána,
tak zaujala, tak chceli vedieť, ako to funguje. Návštevníkom na úrade priblížili svoju prácu zamestnanci z dopravy, sociálnych služieb, komunikačného oddelenia, nechýbala ani kultúrna činnosť. Dnes sme si pripravili pre našich návštevníkov, študentov aj seniorov, ktorí prišli prezentáciu vlastne o našej činnosti. Takisto sme tam dali nejaké kúsky z našich akcií, ktoré usporiadávame, takže môžu tam vidieť aj to. Pripravili sme si pre nich prospekty z našich akcií, pozvánky na naše akcie, ktoré budeme teraz mať, ktoré sú aktuálne. Takisto tu máme vystavené nejaké obrazy, aby teda mohli vidieť niečo aj z tej výtvarnej stránky a snažíme sa im poukazovať aj naše kancelárie. Záujem si myslím, že majú celkom dobrý, ale záleží od toho, z akej sú školy, lebo teraz to bude napríklad zo zdravotníckej a tým ostatným záujem nemali, tí sa tešia asi na iný odbor. Ale myslím si, taká obchodná akadémia sa veľmi zaujímala o ekonomky a o účtovníctvo, takže tam jedna slečna zo starej Turej mala veľký záujem o grafiku, takže celkom si myslím, že dobrý záujem. 1. oktobrom sa začal aj mesiac úcty k starším a pri príležitosti Dňa otvorených dverí bolo podpísané memorandum o spolupráci s Jednotou dôchodcov Slovenska Solidarita medzi generáciami. My už vlastne máme aj hotové výsledky, alebo môžem tu povedať výsledky, pri ktorých sa podielala Trenčiansky samosprávny kraj, pretože sme máme za sebou celoslovenskú prehliadku speváckych súborov, máme za sebou krajské športové hry, máme za sebou krajskú prehliadku speváckych súborov a obrovské množstvo akcií, na ktorom participoval aj Trenčiansky samosprávny kraj. Vzťahy konkrétne s pánom županom alebo aj s ostatnými pracovníkmi mám veľmi dobré a vždy, keď prídem na Trenčiansky samosprávny kraj, nemusím sa dožadovať, či by ma prijali, lebo neprijali, sú veľmi ochotní a ústretoví. A predpokladám teda, že v tomto budeme pokračovať aj naďalej. Zamestnanci Trenčianskeho samosprávneho kraja na čele s predsedom sa v auguste rozhodli darovať krv a preto súčasťou výnimočného dňa bolo okrem orientačného vyšetrenia krvných skupín a poučenie, ako sa stať darcom krvi, aj odovzdanie preukazu prvodarcom, ktorí sa do výzvy zapojili. Každá takáto iniciatíva, nech by vznikla kdekoľvek, nás veľmi teší. Špeciálne pre nás bolo potešujúce, že to bolo v letných mesiacoch, kedy je problém získať dostatok darcov krvi, nakoľko naši stáli darcovia sú na dovolenkách, študenti sú na prázdninách, jediné, čo nám ostáva, sú naši pacienti a tí skutočne tú krv potrebujú celoročne. Darcovia sú dôležití a to nie je žiaden pátos z mojej strany, skutočne týchto ľudí si neskutočne vážim a každý, kto je ochotný urobiť nezištne v tejto dobe niečo pre anonymného človeka a je ochotný prísť, je pre mňa veľmi, veľmi vzácna. Aktivít otvorených kancelárií a samozrejme dverí bolo veľké množstvo. Ako sa páčili návštevníkom? Páči sa mi, je to tu pekne spravené všetko. Podľa mňa si dali ako všetci na tom záležať. Čo ťa tu najviac zaujalo? Najviac ma tu zaujala tá kongresová sála, ten príhovor pána Bašku, aj tých predsedov, tých dôchodcov. Podľa mňa to bolo veľmi zaujímavé a podľa mňa sme sa dozvedeli zase aj niečo vyššie o tom, čo pre nás robia. Je výborný. Čo sa vám tu najviac páči? Čo vás najviac zaujalo? Asi otvorené kancelárie všetky, sprístupnené pre občanov. Je to tu v pohode, ľubí sa mi to tu. Čo ťa najviac zaujalo? Tak najviac tie kancelárie, či sú otvorené pre verejnosť. A môžeme vidieť, ako tam pracujú pracovníci. Tento deň otvorených dverí sa mi veľmi páči. Páči sa mi najmä prístup poslancov k bežnej verejnosti, pretože sú veľmi otvorení, priateľskí a dá sa s nimi rozprávať o bežných problémoch verejnosti. Hrady a zámky Slovenska sa v 1. oktobrovú sobotu už 24-krát stali cieľom turistov, školákov a všetkých záujemcov. V rámci tradičného podujatia výstup na 101 hradov a zámkov mohli využiť príležitosť a navštíviť 3 hrady. Jedným z nich bol hrad Lednica. Dnes už to nedieje sa úplne na všetkých hradoch, ale zrovna Považsko-Slovenské stredisko spolu v spolupráci s obcou Lednica a historicko-astronomickou spoločnosťou si povedali, že chcú túto tradíciu ďalej zachovávať a stretávame sa vlastne, dá sa povedať, že bez prestávok vlastne aj na tomto hrade Lednica. Myslím, že je to veľmi dobrá vec, aby sa pripomenula história Lednice. A fakticky dôkazom toho, že tá história bola bohatá, je aj táto ruinová
alebo ruinový pozostatok nášho hradu, ktorý myslím ešte v roku 1800 bol plnej paráde. Hrad Lednica je výnimočný tým, že je v procese rekonštrukcia takého nového oživenia a preto nie je možné, aby bol sprístupnený každý deň a milovníci vôbec tohto krásneho kúta prírody a celého skalného brala aj s hradom vedia, že musia si väčšinou teda práve na internete pozrieť, že kedy vôbec v roku ten hrad je sprístupnený a toto je jeden z týchto dní. Naposledy bol hrad sprístupnený počas letných dožinkových slávností. V minulosti boli takéto výstupy veľmi obľúbené. Dnes ich navštevujú najmä školáci a turisti. Kto má záujem, ten príde. Ja som spokojný s návštevnosťou. Lednica má dosť turistov po celý rok. To, čo chodia tu na hrad. A máme aj prekrásny kostol, takže môžu sa pokochať aj nádherami kostola. Všetci, ktorí 4. októbra využili možnosť vystúpiť na tento hrad, získali účastnícky list. A okrem krásnej prírody, jedinečnej historickej atmosféry a sprievodného kultúrneho programu sa mohli dozvedieť, ako pokračujú rekonštrukčné práce. Historicko-astronomická spoločnosť Ilava sa záchrane hradu venuje 10. rok. Nezamestnaní sa do projektu obnovy pamiatok zapájajú 2 roky. Tento rok také najhlavnejšie, že sa nám podarilo tak trošku obnoviť a zachovať vežu na severnej strane hradu, kde sme vybudovali aj také menšie posedenie pre návštevníkov. A potom sme vlastne murovali na vonkajšej strane hradu, na nádvory, kde sme sa snažili opevniť múr, vlastne nejako zachovať. A sme murovali, špárovali, omietali. Ďalšími hradmi, ktoré mohli ľudia v rámci podujatia navštíviť, boli Vršatec a Košeca.